Čau ľudia, je nedeľa, nádherne, nejde mi nevyjadriť sa k tomuto postihovi. Anonymous, frajer z TikToku, co si hraje na gangstra. Veřejně říká, že mě nechá zabít, zlikvidovat, zničit. A co dál? Pak chodí podávat trestní oznámení? Kolik z toho bude mít followerů? Zápas. Nikdy ho nechtěl. Měl jít s bourákem a posral se z toho. Tenhle člověk má doma zbraně. Nevím, jestli legálně nebo z černého trhu, ale chlubí se s tím. Běhá si mezi lidma jakoby nic? Tohle je spravedlnost? Tak za prvé, Tomáš, tebe môže byť úplne jedno, koľko ja mám doma zbraní. To, čo všetko mám doma, tak mám legálne. Za druhé, ukáž mi nejaké video, nejaký záznam, kde som sa ti vyhrážal smrťou. Ukáž mi jediné video. Za tretie, fúr hovorí, že som sa posral zo zápasu, že som nenastúpil do zápasu. Prvé, kto sa posral, tak byl Milan Hofinger. Prišiel zlomená ručička, narazené rebra, papier od doktora. A potom mne prišla správa na WhatsApp od Tomáša Lesího, že mi ruší zápas. Tak neviem, o čo ti ide furt. Za tretie, jediný, kto je posraný, tak si posraný ty. Pretože vyzývaš do zápasu starého detka, ktorý hodí v ringu iba šipku, ktorého vieš, že zbiješ. Galbavého, ten ťa môže fajčiť ve stoju. Ten je o meter menší od teba. A Kulalo je proste frajer starší a nemá skúsenosti ako ty v ringu. Preto si ty vyzval týchto troch. Pretože posraný si ty, nie ja. Rozumieš? A ty teraz vyzývaš každého a hlavne takých ľudí, ktorých vieš, že zmlátíš, od ktorých nedostaneš, pretože Tomáš, ako profesionálny boxer, žiješ v byte 1-1, ktorý ti platí sociálka. Hanbil by som sa. Hanbil by som sa. Takže bohužiaľ už nezarábaš na ojeboch, takže treba zápasy zase zarobiť peniaze. Tak preto si v klešu. Posraný si bol celú dobu ty, pretože Pupar ťa vyzval a ty si nemal na to ani gule, aby si vošol do ringu. Mu tú výzvu príjmuť. A tam si bol, tam som bol na 11 na klešu, keď si tam furt behal s dcerou. Z mrdeček. Áno? A keď máš so mnou nejaký problém, Tomáško, ja som tu. 13 kleš, kamarát, tam budem. VIPčka už mám kúpené. Takže až máš gule, môžeš urobiť to, čo máš spraviť po zápase. Rozumieš? Ty si to ešte neuvedomuješ, Tomáško. Ale ja som nevyhnutelný. Ja som to s tebou začal, ja to s tebou aj skončím. Rozumieš? Zmrde!